Vítám vás u další epizody Produktivita 365. Naším dnešním tématem budou Teamsy. V jedné z našich předchozích epizod už jsme Teamsy řešili z pohledu sdílení dokumentů a spolupráce nad nimi v jednotlivých týmech. Tuto epizodu můžete najít na našem kanále Konica Minolta IT Solutions Czech. A naším dnešním tématem budou schůzky v Microsoft Teams. Za poslední rok, rok a půl, už asi většina z nás schůzky v Microsoft Teams dělala, ale Microsoft reaguje na to, že lidé pracují z domova a zapli tam nové funkcionality, o kterých nám dneska řekne více Jaromír Šponar. Ano, Peti, jako si už vzpomínala, za poslední rok a půl se obrovským způsobem zvýšila používanost Teamsů. Posledné číslo, které jsem viděl, bylo tuším 145 milionů uživatelů každý měsíc, čo je fakt skvělé. A Microsoft tam pridal veľa zajímavých funkčností, ktoré nám spriemňujú prácu nielen z domu, ale aj z kancelárie a poďme si ich ľudne prejsť. A čím bys tedy začal? Ja by som začal asi tak generálne, ako naplánovať takú schôdzku v Teamsoch, alebo Teamsovú schôdzku. Totiž ľudia sú zvyknutí to väčšieho plánovať z Outlooku, čo je úplne skvelé a funguje to. Takéto plánovanie je v podstate ad hoc, to znamená, potrebujem si prizvať nejakých ľudí. Ale keď plánujem meetingy, že som na nejakom projekte, alebo spolupracujem na zákazníkovi, alebo proste ten tým je nasetovaný a je pevne definovaný a plus si tam chcem niekoho prizvať, vtedy je lepšie, ak je vytvorený nejaký Teams, respektive Teamsový kanál a tú pozvánku vytváram v rámci toho Teamsového kanálu a potom si už len dopozvem tých ľudí, vlastne, ktorých potrebujem mať aktuálne na ten meeting, ako plus jedna. A jaké další výhody to má tvořit ten meeting s Teamsu oproti Outlooku? A to rozhranie je veľmi podobné. Outlook má nejaké výhody, napríklad je tam podľa mňa ešte lepší ten scheduling assistant, to znamená povie, kedy sú tí ľudia voľní, ale postupne sa tie funkčnosti preklapajú aj do Teamsov. Takže to samotné rozhranie na plánovanie by som povedal, že je takmer totožné. Rozdiel je len v tom, že ak to plánujem v Outlooku, tak nemám možnosť povedať, tento meeting sa týka tohto projektu, tohto kanálu. A když už tady máme naplánovaný meeting, tak jak pokračovat dál? Tak já bych tam vyzvihl asi tři také funkčnosti a točil bych se okolo zvuku, okolo sdělání obsahu a potom jako obohatit ten meeting. Takže co se týká zvuku, většina z nás používá bezdrotové sluchadla a všiml jsem si, že některé lidé mají problém v tom, že keď se připojí, tak buď nepočují, alebo nie je počuť ich. A väčšinou je teda problém v nastavení. Buď sa ten počítač nepamätá, alebo proste niečo sa rozbilo. Takže tam by som len doporučil kliknúť na tie tri tečky a ísť na nastavenie zvuku a dať si pozor, že ako output, to znamená výstup, tak input, to znamená vstup, je nastavený na tie slúchadlá, ktoré používam. A v tejto už funguje tak, ako má. A obraz tedy? Další bod? Ano, čo sa týka obrazu, tak tam sa to kompletne mení a to rozhranie vyzerá trochu inak, ale pridali sa funkčnosti. A štandardné veci ako zdieľanie obrazovky a zdieľanie aplikácie, to je fajn, ale čo sa mne osobne veľmi, veľmi páči, je tzv. PowerPoint Live. To znamená, že tá prezentácia sa vlastne nahraje do cloudu, takže to nespotrebováva ten výpočtový výkon toho počítača, ale spúšťa sa proste z toho cloudu. A hlavne je dobré to, že ona sa spustí v tzv. Presenter mode. To znamená, ja ako prezentujúci vidím náhľad tej obrazovky, to, čo vidia užívateľia, vidím svoje poznámky a vidím, aké ďalšie idú za tým slajdy. A zároveň, ak sme viacerí, tak vlastne, ak si dohodneme nejaký pokyn alebo proste kedy máš kliknúť, tak klikneš na Take Control, to znamená zobrať si kontrolu. Mne sa vypne moje prezentérske rozhranie, to znamená, ja poznámky už nevidím, začneš ich vidieť ty, ale užívateľia si absolútne nič nevšimnú. Je to úplne skvelé, pretože viete sa potom držať toho timingu tej prezentácie, nie je tam žiadne vyrušenie, žiadne také, môžem nazdieľať obrazovku, a už vidíte obrazovku, a teraz nevidím. Proste je to jednoduchý, nádherný flow a tá prezentácia proste vyzerá úplne inak. Všichni tedy prezentujúci pristupujú do tej jedné jediné prezentácie. Presne tak, presne tak. To znamená, tá prezentácia nebeží z toho fyzického počítača. Aj keby sa náhodou stalo, že ten užívateľ, ktorý to spustil, vypadne, stratí internet alebo niečo, tak dnes už by tá prezentácia sa vôbec nemala prerušiť. Ak tam je samozrejme iný prezentujúci, ktorý to môže prebrať. Tak to je skvelé. A určite. Jaké ďalšie výhody sa tam dají najít?
Já bych ještě chtěl vyzvihnout funkčnost, která se volá in Meeting App. A je to novinka, ještě to asi není úplně vyrolované vo všech tenantoch, ale už je to v produkci v Evropě. A keď půjdete na ty tři tečky, tak je tam také nové plusko Add App. A zatiaľ jsou tam dvě aplikácie. Jedna aplikácia sa týka miestností, ktoré sú nasetapované pre Teamsy. O nej nechcem hovoriť, ale je tam aplikácia Forms. To znamená, ja si dokážem vytvoriť, nazvem to frontu alebo nejaké queue otázok, ktoré môžu byť buď ako, že označujem jednu možnosť, alebo ako multiselect. Typická otázka, aký máte dnes deň, ako sa cítite, ale môžem tam nadefinovať aj otázky, ktoré sa týkajú mojej prezentácie alebo môjho meetingu. A mám ich v tej fronte a môžem nastaviť co-authoring, to znamená, vieme viacerí spolupracovať na tvorbe tých otázok, zmene spúšťanie tých otázok. A keď nastane ten správny moment, tak dám proste publish. A v tom momente to vyskočí v strede tej obrazovky, zároveň to vyskočí aj v chate. A ty uživatelia môžu vlastne zahlasovať a vidím tie reálne výsledky. Takže ja neviem, prezentujem proste Ačko, Bčko a Cčko a chcem sa opýtať na spätnú väzbu tých užívateľov, ktoré z toho si myslíte, že má význam. Spustím to hlasovanie a zakliknu Bčko, super. Ak mám tú prezentáciu urobenú interaktívne a používam napríklad taký ten zoom efekt, tak viem pokračovať nelineárne v tej prezentácii a ísť len do toho Bčka, pretože to je to, čo jej zaujíma. To je skvělé, že člověk může reagovat i hned na tu reakci a nemusí dělat například dotazníky po tom meetingu, kdy už to není až tak relevantní. Přesně tak, přesně tak. A ty odpovědi zůstávají v kontextu toho meetingu a vím se na nich potom aj zpětně pozrieť. A poslední bod, na který jsme se chtěli podívat, byl transkript. Ano, a my jsme to už vzpomínali, vlastně, když jsme došli prvou sériu produktivity. V podstate sa jedná o to, že Microsoft si je vedomý toho, že vo veľa firmách sa robia zápisky, nejaké meeting minutes. Je to neskutočný žrút času a stále niekto musí prechádzať proste tie meetingy a nahrávky, takže to chcú zjednodušiť. Ten prvý krok, ktorý je dostupný už dnes, je to, že si dokážem zapnúť vlastne transkript, to znamená, každé jedno slovo sa mi prepíše. Ak sa nemýlim, tak by malo byť podporované asi 5 až 7 jazykov. Určite je tam angličtina. Takže firmy, ktoré komunikujú v angličtine, aj v Českej republike, je ich spustu, tak to využijú. Myslím, že by tam mala byť ešte španielčina, francúzština, japončina a ešte nejaké. A postupne Microsoft bude pridávať ďalšie. A jednak teda sa mi vytvorí transkript, ktorý potom vidím, keď si rozkliknem v Teamsoch tú pozvánku, takže vidím nahrávku, vidím transkript, vidím tie otázky, vidím nazdielané súbory, všetko v kontexte toho jedného meetingu, prehľadávateľné vo firme podľa nastavených oprávnení. Ale kde je to super, je to, že sa vyhneme takým tým otázkam, prosím, môžete zopakovať otázku, pretože som nedal pozor, alebo multitaskoval som. Takže keď ja si dokážem vlastne zapnúť ten náhľad toho transkriptu na tej pravej strane a vidím vlastne zápis tých posledných, ja neviem, 20-50 riadkov podľa toho, aký mám veľký ten displej. Pretože keď si zapnem len živé titulky, tak vidím len tú poslednú vetu, posledné dve vety. Ale v tom transkripte viem si aj zarolovať a dokážem sa vrátiť ku tomu. To je skvelé. Těšíme se na další epizody s tebou. Děkujem, určitě přijmeme pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Konica Minolta. Rethink today to redefine tomorrow.